Priatelia, zdraví vás Ujdu Pajdu, a.k.a. Kuchár bez talentu. Vítam vás pri ďalšom pokračovaní z úžasnej série, ani neviem, jak sa volá. Priatelia, zdraví vás Ujdu Pajdu, a.k.a. Kuchár bez talentu. Vítam vás pri ďalšom pokračovaní z tejto úžasnej série, ktorá vás neskutočne baví. Dnes si budem robiť úžasný gyros z kozieho mesa, ktoré bolo naložené a tak ďalej, ale samozrejme opäť nesmú chýbať vaše úžasné drblé komentáre. Takže prečítame si hned jeden prvý. Ujdu Pajdu, dneska ráno, keď som sa zobudil, oblial ma studený pot a nevedel som prečo, teraz už viem, si späť aj so svojimi receptami a ja sa teším samozrejme. Píše mi spolok sadomasochistov. Ujdu Pajdu, sme radi, že si sa vrátil. Zase to bude s tebou veľká zábava aj s tvojimi receptami. Samozrejme, ja sa teším. Ujdu Pajdu, moja babička sa dneska ráno strašne prežehnávala a hovorila, že ten Antikrist sa zase vrátil. To som ja. Čaute, ďakujem. Keďže sa blíži letný čas, tak si pripravujeme grily, čistíme hrdzavé pozime samozrejme. Hľadáme drevené uhlie a všelijaké také tie kravinky a budeme grilovať, takže táto séria bude taká trošku o grilovaní, kde budeme skúšať grilovať rôzne veci a dnes si urobíme grilované stehno z kozľaťa, ktoré bolo marinované alebo takou suchou marinádou, ktorú si urobíte s lístkou šalvie, s mladý rozmarín, najlepšie bylinky priamo zo záhrady a k tomu nejaký cesnačík a samozrejme bazálka, olivový olej, celé si to rozdrvíte, natriete si, potriete si celé to meso, zabalíte ho do chladničky a necháte ho tak aspoň 24 hodín, nech sa to porádne nasaje všetky tie chute. Ja už to mám pripravené, nebudem vám to ukazovať, lebo je to úplne jednoduché, proste zoberete si lístky, nakrájate to, dáte to do domažiarika, podrivíte to a hotovo, vybavená vec. Najprv musíte mať dobre rozpálený grill, ten sa nám pripravuje a keď je rozpálený grill, necháme to tam hodinu a pol až 2 hodiny aj s troškou vody a necháme to grilovať pri nejakej teplote tých 160, 170 stupňov. A medzi tým si pripravíme výborný caciky šalát. Celé to budeme pchať do takéhoto pita chlebíku, výborného mňamkového, jak lapačka. Ako sa vyrába arabský chlieb alebo chlieb pita, si pozrite v predošlom videu, niektorom si to tam nájdete. Takže my to budeme pchať do takýchto chlebíkov, bude to strašne dobre, bude na to strašne chutiť a bude to absolútne perfektné. Grill už mohol byť pripravený, takže dáme si to rovno grillovať. Treba si pripraviť takto grill, uhlie na jednu stranu a druhú stranu si necháme bez uhlia, tam položíme stehno, aby sa grillovalo a to preto, aby nám tuk, ktorý bude padať zo stehna, nekvapkal do uhlia a aby to tam nedymilo a nebolo to nepríjemné. Kozla sa nám pečie, teraz si pripravíme caciky šalát, ktorý použijeme ako nejaký dobrý dressing k tomu. Nastrúhame si uhorčičku na hrubo. Mierne zasolíme a zalejeme troškou vinného octa. Necháme to teraz odstáť takých 10-15 minút, aby tá uhorka pustila šťavu. Medzi tým si podrobíme cesnak, ale také 4 strúčiky, nech je to také porádne. Ďalej tam pridáme biely jogurt. Maličko soli. Trošku korenia. Maličko vinného octa. Olivového oleja, aby to bolo také krémové. Tak, nezabudneme kôpor. A teraz si zoberieme uhorku, ktorá už pustila šťavu a precedíme si ju, pretože chceme, aby ten dressing caciky bol krémový, nie vodový. No a teraz, ak je to celé, si zoberieme varešku drevenú
a premiešame to. Chutí báječne, mám to ešte trošku soli. Teraz je to ideálne, ale môžete do toho ešte šprcnúť trolinku iného octu. Teraz je to úplne ideálne, než vám to ukážem. Meso sa nám pomaly dorába a ideme si pripraviť korenie gyros. Na korenie gyros budeme potrebovať koriander celý, my si ho rozdrvíme. Ďalej budeme potrebovať kúsok rozmarínu, listy sušenej šalvie, listy oregána, nejaký tymián, sušený cesnak, sušenú cibulku, červenú papriku mletú sladkú a ešte trošku kajenského korenia alebo čilička, to už je na vás, ako to budete chceť. Takže všetky ingrediencie pekne takto zmiešame, rozdrvíme, hlavne teda koriander. Koriander môžete ešte urobiť aj to, že si ho dáte na panvicu a zľahko ho prepečete. On potom bude tak krásne voňavúčky, taký ale mne sa teraz tým nechce vôbec srať. Máme tam všetky tieto lístočky. Tak to takto podrvíme. Aj mažiariku. Meso sa nám dorobilo a teraz ho ideme vykostiť alebo obrezať proste všetky kusy mesa z kosti, nadrobno ho nakrájať a budeme plniť konečne chlieb pita. Sme sa dočkali po 350 hodinách. Vyzerá to bohovský, pretože to stehno som ešte prešpikoval takou bielou slaninkou, takými malými kúskami a tá slanina tomu pustila taký úžasný chuť. Utekajte. Ideš sa ty hýbaj od toho čilíka, utekaj. Toho čili Márišku Šaštínsku, 7 bolestnú. A teraz si ho nakrájame na také menšie kúsky. A teraz celú tú zmes si zľahka posypeme tou zmesou korenia na gyros. Zmes korenia gyros aj s mesom som dal opäť na grill, na panvičku. A necháme to trošku prehriať, aby sa nám tie chute a vône pekne spojili. Ohrejeme si na grille, si ohrejeme chlieb pita, si ho položíme. Na začiatok šupneme náš skvelý dressing. Do toho nasypeme trošku takto meska. Kľudne tam pridáme nejakú tú zeleninku. Pár listov šalátu. To vyzeralo a samozrejme nesmie chýbať naše geniálne chili. Celé ako to máme, si spre toto. Tak. Celé ako to takto máme, môžeme prekrojiť. Celé sa mi to rozpadlo ako vždy, ale inak je to výborné. Priatelia, ďakujem, že ste sledovali tento úžasný recept. Tí, ktorí ste ešte nedali subscribe, nezabudnite ho dať. Tí, ktorí subscribe máte, nezabudnite si nastaviť zvonček, aby vám chodili všetky úžasné videá. A z mojej strany je to všetko. Majte sa krásne. Prajem vám dobrú chuť. Celé sa mi to rozpadlo.